Poďme si posledný príklad, či chceme riadiť spojitý proces prvého rádu a chceme použiť metódu umiestnenia pólov. No. A keďže chceme to riadiť so systémom s jedným stupňom voľnosti, tak to bude tá prvá schéma, ktorú sme mali, diofantická rovnica a zákon riadenia. Akurát, že teraz je to všetko v spojitej oblasti, čiže už to nie sú diferenčné rovnice, ale sú to diferenciálne rovnice. Čiže budeme chcieť umiestniť póly, tu sa deadbeat, riadenie za najmenších počet krokov, nedá robiť v spojitej oblasti. Čiže máme tu našu rovnicu AFP plus BQ sa rovná, najmä, bude sa to rovnať M, ale začnem s jednotkou. Čiže ako vyriešiť umiestnenie pólov v spojitej oblasti? Vieme, že F v spojitej oblasti je čo teraz? Keď chceme spojitý integrátor. Je S, áno. Čiže Ačko je 1 plus A1S a Bčko je B0. No, na to, aby sme mohli vyriešiť spojitej oblasti túto diferenciálnu rovnicu, nemôžeme použiť len tak B lomeno A, ale musíme používať Bčko aj Ačko ako racionálne lomené funkcie. B0 lomeno nejaké M1S lomeno 1 plus A1S lomeno M1S. Čiže na to, aby sme mohli vyriešiť diofantickú rovnicu, budeme to hovoriť v okruhu rídzich, stabilných, racionálnych funkcií, musíme si toto tu vyjadriť ako keby také malé prenosíky, kde stupeň M1, ktorý sa tu vlastne vykráti, musí byť minimálne taký veľký ako stupeň ľubovoľný z týchto polynómov. Čiže v našom prípade M1 bude koľkého rádu? Tu máme polynóm prvého, tu máme nultého, čiže M1 musí byť prvého rádu. Áno. Ale keďže tam máme ešte ten integrátor, tak modifikovaný náš proces aj s integrátorom bude takýto. Áno. Čiže M1 potom musí byť druhého rádu. Áno, čiže stupeň M1 musí byť 2. Čiže predstavme si, ako keby sme tu mali tú M1, aj tu mali tú M1. Dobre. Stupeň Q musí byť aký? Keď chceme minimalizovať veľkosť regulátora, tak stupeň Q je jasné, že zoberieme odtiaľto, hej, čiže bude prvého rádu. Ale aj pre ten regulátor Q lomeno P ho musíme napísať ako Q lomeno nejaké M2S lomeno P lomeno M2S. Čiže M2 v súčasnosti musí byť minimálne koľkého rádu? Keďže kvečko, už sme si povedali, že bude ten čitateľ bude prvého rádu, tak minimálne prvého, ak nám s tým P2 neurobi nejakú galibu. Áno. Čiže M2 musí byť... Keď chceme minimalizovať stupeň regulátora na základe tejto diofantickej rovnice, tak stupeň Q je vždy o jedno menší ako stupeň tohto, čo je vedľa, to známe. To boli tie pravidlá, čo som vám písal. Áno, že stupeň Q je stupeň AF minus 1 a stupeň P bude alebo toto, alebo toto. Dobre, máme ich. Ak to takto máme, tak môžeme tými menovateľmi vynásobiť celú túto rovnicu. Takže dostanem, a teraz už dostanem polynómy AFP plus BQ, sa rovná M1 krát M2. Koľkého rádu je M1 krát M2?
M1 je koľkého rádu? Druhého. M2 prvého dokopy, keď ich vynásobíte? Tretieho. 1 plus 2 je 3. Dobre, takže čo tu máme? Máme tu druhý rád, nultý rád, prvý rád. Akého rádu bude P-čko? P-čko musí byť prvého rádu. Prečo? Jeden spôsob bol taký, že o jeden menší ako B, ale to by nám nepomohlo, pretože keby sme, najmenší je 0, hej, ale keby sme sem dali 0, tak 2 plus 0 je 0, to je 2, toto je prvého rádu a keď to sčítam, tak tu na dostanem plynom druhého rádu a to by neselo s týmto plynom tretieho rádu. Takže musím tam dať prvého rádu, aby mi to sedelo s pravou stranou. Takže tá naša diofantická rovnica vyzerá takto. 1 plus A1S krát S krát P0 plus P1S, to je ten polynom P prvého rádu, plus Bčko je B0 a Q je Q0 plus Q1S a musí byť nejaký výsledný polynom M tretieho rádu, čiže povedzme, že to bude nejaké M0 plus M1S plus M2S na druhu plus M3S na tretiu. Jeden z nich môžeme vymazať, čo ja viem, S na tretiu. Nechajme, neviem, čo tam mám ďalej. Uvidíme o chvíľu. Čiže na pravej strane musí byť nejaký stabilný polynom. Čo ja viem, keby sme tam dali S plus 1 na tretiu, tak by sme to mali 1, 3, 3, 1. No. Že umiestnime póly do minus jednotky. Dobre, takže z tejto diofantickej rovnice musíme vypočítať koeficienty P0, P1, Q0, Q1. Takže kde sme skončili? U pána Šugára pri S na nultu vidíme čo? Prosím? M0 je napravo a naľavo. B0, Q0 rovná sa M0. Fajn, Q0 máme chytené. Pri S na prvú, Zuzka, čo máme? Či nájde sa tu na niekde statočný S na prvú? Toto krát toto. Je P0 v tom vedľajšom člene. B0 Q1 rovná sa M1. Dobre, pán Juriga S na druhú. A1. Krát. Čo? A1 krát P0. A 1 P0 mi dáva S na druhu. Ešte niekto? Nie, ešte na druhej strane. A ešte toto tu na? Aha. Čiže P1. Plus P1. Títo nemajú. Je M2. Pán Jenčík, S na tretiu. A1 krát P1. A1 P1. Sa rovná? Sa rovná M3. Dobre, takže čo vidíme? Vidíme, že máme automaticky Q0 ako M0 lomeno B0. Z poslednej rovnice vidím P1 ako M3 lomeno A1. A dobre, čiže tým pádom sa z tej predposlednej rovnice dá vyjatať P0. Áno. A potom z tej predošlej Q1. Lenivý prednášajúci. Aj hľa. Dobre. Akurát ja som si povedal, že M0 je 1, tuším. No už to tam vidím. Jeden z tých členov si môžete vždy zvoliť, lebo to je jedno polynom. Môžete ho normovať na ľubovoľný, či ja som si dal M0, je jednotka.
Dobre. Nejakým spôsobom tie parametre vypočítam. Ja mám napísané, že tu mám symbolický výpočet. Mohol by som vám ho ukázať. Viete robiť symbolickým toolboxom už? No, len či to už viete robiť. Výpočet S1. Čo to robí? Výpočet S1. Je tu nejaký výpočet? Áno. No, čiže niečo takéto. Definujem si symbolické premenné A1, B0, M1, M2, M3. A z tohto tu dám maticu ľavých a pravých strán a urobím riešenie sústavy rovnic. To si ho vyhodí vám to tam tie výsledky. No. Napríklad na skúške, to je dobrá príležitosť. No a zákon riadenia, áno. Zákon riadenia takisto ako predtým je Q lomeno FP krát regulačná odchýlka, ale teraz je to diferenciálna rovnica. Áno. Čiže je to Q0 plus Q1S lomeno S krát P0 plus P1S krát regulačná odchýlka. Čiže ako, ak to chcem implementovať ako v S funkcii, tak potrebujem opäť toto prerobiť do stavového priestoru. Čiže opäť urobím tú istú fintu ako predtým, že najprv si pomenujem pomocnú premennú V, ktorá bude 1 lomeno S P0 plus P1S krát E a U bude potom Q krát V. Čiže slečna Bugárová, ako bude vyzerať táto diferenciálna rovnica? P0 krát V derivované. V2 krát derivované P1 sa rovná E. Ako to robíme do stavového priestoru? Koľko tam bude stavov? 2. Povedzme X1 a X2. Ako si ich definujete? X1 bude čo? Stačí mi V. Dobre. A X2, čo ja viem, V derivované. Pán Malinič, X1 derivované bude teda čo? X2. A X2 derivované? No dobre, no ale V2 nechcem používať v stavovom priestore, chcem X používať. Čiže V2 krát derivované sa čomu rovná? Odtiaľto. Čiže bude to niečo lomeno P1, že? P0 krát čo? Krát X2. To je všetko, hej? Dobre, slečna Švecová, výstupná rovnica. Vyzerá ako? Podľa pomocou stavov. Čiže keď to dáme naspäť do diferenciálnej rovnice. Čiže to je Q0 krát E, hej? Pardon, nie krát E, krát V. Hej? No dobre, napíšme to takto. Q0 V plus čo? Q1 krát? Dobre, a teraz do stavov. To je, áno, to je moje x1, hej. Čiže Q0 krát plus tak. Čiže toto je rovnica dynamiky, toto je rovnica výstupu.
ak chceme zákon riadenia spojitého regulátora prepísať pomocou stavov. Čiže dostali sme tieto dve diferenciálne rovnice a rovnicu výstupu. Dobre, koľko bude vstupov? Vstupy. Čo máme ako vstupy? Vstupy máme, opäť budú tri vstupy, čiže bude B0 a čo tam bolo? 1 plus A1S, čiže bude mať tri vstupy. B0, 1, A1. Okrem toho bude mať vstupom... Počkaj, táto schéma už neplatí, že nie? To už je tá zlá schéma, preto sa mi to nezdá. To bol regulátor s jedným stupňom voľnosti. Áno, čiže toto je môj regulátor teraz. Toto pôjde do rekurzívnej metódy najmenších štvorcov, odkiaľ sa mi dostanú parametre A a B. A idem to robiť pomocou S funkcie, čiže toto tu sa celé zmení na S funkciu. No, čiže budeme tam mať tieto tri vstupy a tento štvrtý vstup bude regulačná odchýlka. No. Čiže bude to vyzerať nejako takto. Čo sa nám tam zmenilo? Akurát tu mám blok, ktorý robí spojitú identifikáciu, čiže identifikuje mi parametre spojitého prenosu. A teda tá naša funkcia tu na je SPP1, jak sa volá tá, ako sa volá tá schéma? SPP1S. No, čiže máme tu spojitú S funkciu, máme tu spojitý systém opäť a máme tu spojitú identifikáciu, ktorá identifikuje čitateľ 0. rádu, čiže B0 a menovateľ 1. rádu 1 plus A1S. No a opäť, keď to spustíme, tak všimneme si teraz, už tie priebehy nie sú také diskrétne ako predtým, už je to aj riadenie, tá žltá čiara už je spojité riadenie, čiže na začiatku tu na tejto časti bolo riadenie nejaké náhodné, áno, čiže náhodne pobehovalo, aby sa nám dokázal proces identifikovať. Ako to vrátim naspäť? Nie. Ďaleko hľad, ďakujem. Dobre. A počase 4 sa zaplo adaptívne riadenie a začal byť výstup regulovaný. My sme chceli, pozriem sa, aké sú tam póly, aby sme videli, ale vyzerá to na, v podstate na aperiodický, skoro na aperiodický regulačný pochod. No, dobre. Takže, ako vyzerá teraz táto S funkcia? Čiže v čase väčšom ako 4 robíme už s deriváciami, nie s updatemi. Natiahneme si B0 a A1 a regulačnú odchýlku. Zvolil som si póly 1 plus S to celé na tretiu, to sú tie čísla 1, 3, 3, 1, ako som si písal. Vypočítam parametre regulátora. A keďže som lenivý, tak si to dám do týchto matíc A, B a vypočítam x derivované je AX plus B. No a ak čas je menší ako 4, tak nerobím vôbec nič. Sú tu nuly. Čiže derivácie sú konštantné. No. A v to je update. A v outputs, ak je čas menší ako 4, tak dávam náhodné riadenie. No a ak je čas väčší ako 4, tak vypočítavam riadenie pomocou toho, čo tu máme. Q0x1 plus Q1x2, to je zákon riadenia. To ostatné sú opäť len výpočty parametrov regulátora. No. Dobre, a to isté pomocou setparam.
Čiže opäť tu máme to tu oddelené. A tu je teraz spojitý regulátor, čiže obyčajná spojitá prenosová funkcia. Čiže tam to bude vyzerať tak ako predtým. Áno? Čiže nastavíme si nejaký počiatočný regulátor a predstavíme pomocou setparam jeho čitateľ a menovateľ. Čiže vidíme, že tu mám menovateľ druhého rádu s integrátorom, ten posledný je 0 a nejaký čitateľ. A v prípade adaptívneho riadenia vypočítam parametre regulátora a prestavím P0, P1, ten tretí je 0, to je ten integrátor automaticky, a Q0, Q1 na čitateľ. No, čiže opäť by to tam bolo. Zase neviem, ako sa tá schéma volala. SPP2S. Toto zavrieme. No a keď spustíme simuláciu, tak opäť vidíme, že nám to adaptívne riadenie uriadi. Ak si systém zmeníme, skúsme zase nestabilný napríklad. Tak vidíme, že u toho nestabilného systému to trvalo troška dlhšie, lebo vlastne nám odišiel pri neadaptívnom riadení, ale potom ho adaptívny regulátor ho nakoniec uriadil. Dobre, a to je na dnes všetko. Koľko je hodín? Je to na dnes všetko? Pol, dobre, tak to už nebudeme začínať to ďalšie. Takže ďakujem za pozornosť.